Ako zareagovalo minulotýždňové konzistorium kardinálov na výzvu usporiadať vzťahy medzi Novus Ordo a tradičnou svetovou omšou? Aký to má súvis s budúcim týždňom modlitieb za jednotu kresťanov? A čo o tom vie povedať nejaký grécko-katolícky kňaz z YouTube kanála, na ktorom sa snaží hľadať to, ako byť čím viac a čím autentickejšie katolíkom? Tak presne na tieto otázky budeme hľadať odpoveď v tomto videu. Tak poďme na to. V úvode videa chcem povedať, že vlastne problém, ktorý rieši katolícka cirkev, je veľmi taký príznačný aj pre celú dnešnú dobu. A zvlášť to môžeme vidieť pri témach, ktoré veľmi polarizujú spoločnosť. A to nie len čo sa týka očkovania, dokonca toho, či je planéta plochá alebo guľatá, ale aj pri iných témach, kde skôr hľadáme to, ako si vytvárať medzi sebou rôzne bariéry a obstreľovať jednu skupinu na druhou nejakými nálepkami, výhražkami, poprípade zosmiešňovaním a vlastne vidíme tú takú narastajúcu napätie v spoločnosti. Nie je pred týmto uchránená ani cirkev a tiež prežíva taký asi najväčší rozpor, ktorý je momentálne v rámci jej západnej časti rímskokatolíckej cirkvi. A to je v tom, že spor, ktorý začal druhým vatikánskym koncilom, vlastne pred 60 rokmi, a tým, že zreformoval vtedajšiu tridentskú svätú omšu, na ktorú mal nejaké argumenty, prečo to potreboval urobiť, a vytvoril túto Novus Ordo, ktorá sa bežne slávi v našich farnostiach. Je to taká citlivá vec a zároveň chcem aj vyzdvihnúť to, že napriek jej komplikovanosti a veľmi takým napätým veciam doposiaľ nedošlo ku schizme alebo k tomu, aby sa jasne oddelili od seba tieto dve tábory, ale cítiť veľkú snahu, ja verím tomu, že z obidvoch strán, aby sa tie názorové rozdiely urovnali tak, aby to vlastne mohlo cirkev len posilniť. No a k tomu malo prispieť aj toto konzistorium kardinálov, ktoré vlastne jednu z tém, z tých 4 tém, ktoré malo riešiť, bola práve aj táto. Pred jeho zasadnutím dokonca francúzsky kňaz Louis-Marie de Bigné z bratstva svätého Vincenta Ferrera napísal list kardinálom, v ktorom navrhuje zriadenie špeciálneho ordinariátu pre ľudí, ktorí majú blízko k tomuto tradičnému alebo tridentskému obradu. Tam vlastne aj z tohoto jeho návrhu cítiť to, že takú túžbu nejakým spôsobom posunúť túto celú debatu, pretože momentálne aj po tom usmernení vlastne pápeža Františka Traditionis Custodes sú skôr tradiční kňazi vystavení tomu, že takej vôli alebo nevôli miestnych biskupov, ktorí im môžu dovoliť alebo dokonca zakázať sláviť túto tradičnú svätú omšu pre veriacich. A tento nápad toho speciálneho ordinariátu tak vlastne by vytvoril taký priestor na to, aby títo veriaci mohli mať bez ohľadu vlastne na to, kde bývajú, aby mohli mať prístup ku pastorácii, ktorá je špeciálne zameraná na ich potreby a na to, čo prežívajú. A z toho by mohli vlastne vzniknúť ešte aj také ďalšie konsekvencie, že vlastne by mohol mať vlastný seminár a by sa mohli vlastne aj kňazi pripravovať na túto špeciálnu ako keby, že pastoráciu, hej, z pohľadu dnešnej doby alebo na túto tradičnú pastoráciu. No ale zároveň tam vzniká aj taká určitá dilema v tom, že či práve takýto ordinariát by neslúžil ako keby akási ohrada, ktorá by nemusela len chrániť, ale by mohla izolovať takýchto veriacich a aby mohla spôsobiť to, aby a vlastne takom aj rozpore
tým, o čom písal vlastne blahej pamäti Benedikt XVI v jeho Summorum Pontificum, kde vlastne vyzdvihuje práve to vzájomné obohacovanie sa tých rôznych obradových názorov. A čo by vlastne takáto ohrada alebo takéto vyčlenenie týchto veriacich do špeciálnych ordinariátu by vlastne túto výmenu dárov by mohla vlastne znefunkčniť. Každopádne by sa ukázalo aj to, že akí kňazi alebo akí biskupy by boli menovaní potom do tohto ordinariátu alebo do vedenia a takéto špeciálnej administratívnej jednotky, ktorá by spadala priamo pod svätého Otca. No to sa všetko malo rozlúsknuť práve na tomto konzistóriu, tomto stretnutí týchto kardinálov s pápežom. No nedošlo k tomu. A tradicionalisti by mohli mať taký z toho prežívať také určité sklamanie, tak ako to vlastne komunikoval aj čínsky kardinál Zen, ktorý veľmi ostro vlastne vystúpil a prepis dokonca tej jeho reči sa dostal aj na verejnosť, napriek tomu, že ide o neverejné stretnutie kardinálov. A z toho tak môžeme vlastne vidieť to, že naozaj tie pohnutky alebo tie názory týchto strán môžu byť naozaj veľmi také ostré. Čo v niečom ukazuje naozaj takú našu ľudskosť katolíckej cirkvi, že to nie sú len nejakí takí ovečky, ktoré by len pritakali, ale my naozaj máme rôzne názory a sme ochotní kvôli tomu aj ostro vystupovať. No do toho mi príde vlastne až prorocky to, že čomu sa napokon venovalo toto konzistórium. Okrem témy evangelizácie alebo misií si vybralo tú druhú tému, ktorou sa zaoberalo práve synodalitu, čo môže byť alebo prísť taká ako keby, že už ošúchaná téma, ale mi príde práve veľmi vzácna k tomu, aby otvorila veľmi dobrý predpoklad toho ďalšieho napredovania i rozlúsknutia celého tohto problému. Pretože synodalita je v prvom rade o takom vzájomnom načúvaní sa a o spoločnom hľadaní tej cesty pod vplyvom Svätého Ducha, ktorý je v cirkvi prítomný. A toto mi príde veľmi také vzácne aj vlastne v súvislosti s nadchádzajúcim týždňom modlitieb za jednotu kresťanov, kedy vlastne potrebujeme robiť presne toto isté. Nielen vlastne my ako katolíci, ale toto ponúkať vlastne aj našim oddeleným bratom, aby sme spoločne sa stretávali, modlili a načúvali Svätému Duchu, ktorý jediný je schopný vlastne pôsobiť v našich srdciach to, aby sme napriek tej rozmanitosti názorov, ktorú môžeme prežívať, vedeli sa naozaj tak až postaviť do jednoty, do tej Kristovej jednoty a vydávať toto svedectvo pred týmto svetom. No a čo o tom môžem povedať ja ako grécko-katolícky kňaz? Tak v našej cirkvi vlastne tiež v tých 60. 70. rokoch po tom druhom Vatikánskom koncile síce neprebehla až liturgická reforma, obrad zostal rovnaký, ale pod vplyvom toho, že cirkev sa naspäť vrátila z tej ilegality a veriaci z toho, že mohli prežívať 18 rokov v podstate svoju kresťanskú a katolícku identitu spoločne s rímskokatolíkmi, tak zrazu videli, že aké veci sa dejú pod vplyvom druhého Vatikánskeho koncilu tam, aký vplyv má a aké to je, že zrazu sláviť svätú liturgiu v jazyku, ktorému rozumejú, aj v slovenčine. A tak mali veľmi takú prirodzenú túžbu zapájať túto slovenčinu aj do našich liturgií, čo vlastne spôsobilo to, že veľa rôznych takých napätí medzi ľuďmi, ktorí skôr vnímali staroslovenčinu ako čosi, čo je pre nich veľmi podstatné pri tom liturgickom prežívaní. A pre nich zavádzanie slovenčiny bolo až takým útokom na niečo, čo je veľmi takým základným prvkom ich prežívania viery. No a vlastne po týchto v podstate 60. rokoch
stále môžeme vidieť v našich farnostiach to, že tí, ktorí neprešli úplne celé a veľmi tak jednoducho alebo prirodzenejšie na slovenčinu, že stále fungujú ako keby že dve tábory, dokonca farnosti, kde sa musia sláviť liturgia v nedeľu aj po slovensky, aj po staroslovensky. Dokonca ľudia, kde majú problém z tej cirkevnoslovanskej alebo staroslovenskej časti prísť na bohoslužby, ktoré sú v slovenčine alebo opačne. No a preto mám také pochopenie pre to, čo sa deje v tejto v západnej rímskokatolíckej cirkvi a si myslím, že práve táto vzájomná skúsenosť, ktorú my môžeme mať, jednak východných cirkví, ktorých máme v rámci katolíckej cirkvi máme 24 rôznych obradov. Môžeme byť takým svedectvom toho, že dá sa fungovať a byť v jednote aj napriek tej obradovej rozdielnosti. A zároveň pri tom stavaní si múrov a tom takom narážaní jeden na druhého práve kráčanie v synodalite a vzájomnom načúvaní si a budovaní spoločenstva môže byť pre nás priestorom prežívať to vzájomné obohacovanie sa a vymieňanie tých darov medzi tradícií. Čo si myslíš o tom ty? Určite ti ďakujem za to, že si dopozeral toto video až tu do konca. Zároveň ťa chcem pozvať k tomu, aby si napísal do komentáru, aký je tvoj postoj, možno, že čo ty vnímaš ako vzácne na tejto skúsenosti, ktorú cirkev prežíva. A takisto ťa chcem pozvať k tomu, aby sme sa aj teraz ešte na záver pomodlili slovami modlitby, ktorú pripravil pápež Leo XIV v rámci toho svojho prvého listu ku 1700. výročiu Nicejského koncilu. V mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Svätý Duchu, ukáž nám cesty, po ktorých máme kráčať, aby sme sa s tvojou múdrosťou opäť stali tým, čím sme v Kristovi. Jedno, aby svet uveril. Amen.